Dámy a páni, v dnešnom šorte ukážem, ako získať vzácny World Cup pin. Niektorým sa vám môže páčiť, teda prepáčte, spray. A bude limitovaný, takže hitni like a hitni odber. A teraz ti rovno poviem, ako tento spray získať. Takže ako budete mať v popisku link event.brawlstars.com. Pozerajte tam livestream Brawl Cup, čo už bude zajtra tretí deň, dneska už nestreamujú, ale môžete pozerať, ako hrajú, guessovať a prediktovať, dostávate body a potom môžete získať napríklad spray ikony a napríklad túto ikonu, čo vidíte, čo teda pin. A pokiaľ by si chcel niečo špeciálne, čo mám pre teba rovno od reálnych kreatorov Supercellu z Berlínu, tak to je tento pin a bude v ňom link v komentári. Že daj odber, daj like pre viac týchto vecí, aby si bol notified a aby si to nevidel náhodou nejako neskoro. A my sa vidíme u ďalšej shorty. Čau!